Na hrebienku vo Vysokých Tatrách sa stretli zahraniční Slováci. V spolupráci s Kreatívnym centrom Slovenskej televízie a rozhlasu nahrávajú vianočné a novoročné pozdravy zo Slovenska pre svet. Viac zisťovala redaktorka Miriam Hozová. Stretávame sa na hrebienku so skupinou, ktorá sa pridala k projektu Creative Innovation Lab alebo Kreatívne inovačné laboratórium. Tento projekt je venovaný hlavne nášmu kontaktu so zahraničnými Slovákmi alebo so Slovákmi žijúcimi v zahraničí. Jedná sa aj o staršiu diasporu, aj o tzv. Novšiu diasporu, to znamená ľudia, ktorí odišli pracovať za prácou, za vzdelaním, za svojimi záujmami do zahraničia po roku 89. Mali sme príležitosť využitím prostriedkov z plánu obnovy a Európskej únie k tomu, aby sme zorganizovali ich stretnutie s tým, že vytvárame vzájomné kontakty, väzby, prepojenie a takisto im vytvárame priestor na to, aby mohli realizovať svoje kreatívne nápady. A ako najvhodnejšie miesto pre toto nám prišlo práve hrebienok a prišlo nám to ako veľmi pekný a zaujímavý objekt na to, aby vytvorili vianočný pozdrav. Takže to bol ten zásadný dôvod, prečo sa stretávame tu. Koľko zahraničných Slovákov prišlo na hrebienok a z koľkých krajín? My počítame, že je tu rádovo 40 ľudí, ktorým sa venujú všetci zamestnanci odboru kreatívnych centier Slovenskej televízie. A myslím si, ak dobre si pamätám, že máme tu ľudí z 8 krajín, čomu sa veľmi tešíme. Sú to skutočne exotické oblasti, napríklad je to Island, alebo sú to potom oblasti, ktoré sú pre nás dlhodobo známe z pobytu Slovákov žijúcich v zahraničí, napríklad ako je Rumunsko, rumunský Bihor. Prepájate kreativitu s kultúrou. Čo chcete ľuďom odovzdať? Slobodu, myslím si, v tvorivosti, lebo v rámci toho zistia, že s použitím techniky majú väčšie možnosti a viac slobody na to, aby dokázali sformulovať svoju vlastnú výpoveď. Takže myslím si, že hlavne toto je ten cieľ. Moja predstava je taká, že pozdrav vianočný bude sa spájať s vianočnou oplátkou, ale to islandskou, ktorá sa podobá slovenskej, ale tým, že sa nepečie, ale vysmáža. Čiže je z lístkového cesta, okrúhla, vyrezávaná, teda vykrajovaná a podáva sa k jedlu na vianočnom stole. Čo sa týka tých tradícií a zvyklostí počas Vianoc, ako to teda prebieha na Islande? Môžem povedať, že je to podobné ako u nás tu na Slovensku, čiže je tam veľkonočná večera 24. decembra a potom sa o polnoci ide na polnočnú omšu svetu. Ale taká, by som povedal, taká rozdielnosť medzi tým, čo jedia oni tam a u nás na Slovensku je tá, že tam večerajú varenú šunku, ktorá vlastne u nás na Slovensku väčšinou sa podáva na Veľkú noc, ale tam z toho dôvodu, že na Islande počas celého roka majú prístup k rybám, alebo vždy v histórii mali prístup k rybám. A keďže to mäso bolo pre nich vzácne, tak servírujú teraz na štedrovečernú večeru varenú šunku s dusenou kapustou a sladkými zemiakmi. A taká kuriozita je, že po večeri sa podáva vianočná zmrzlina. A tou sa píši každá domácnosť, ktorá každý rok vytvára podľa novej receptúry nejakú inú vylepšenú zmrzlinu. Ako trávite sviatky vy? Dodržiavate ich tradície alebo naše tradície? Ja sviatky vianočné trávim tradične po slovensky na Slovensku, čiže vždy sa vraciam domov, navštíviť svoju rodinu, známych, kamarátov a teším sa vždy na to. Čo by ste chceli odkázať ľuďom vo vašom vianočnom alebo novoročnom pozdrave? Gledlech jól, čiže po islandsky Veselé Vianoce. Ako to u vás vyzerá na Vianoce? Prichádzate na Slovensku alebo ostávate v Nemecku? Môžeme prísť k ľude na Slovensko, lebo vlastne to pekné v Nemecku, oni majú advent dlhší. Od 1. decembra majú všetko pekne vysvietené. Stromčeky už aj doma. Takže vyvrcholenie Vianoc je potom byť predsa len s rodinou, takže prídeme veľmi radi na Slovensko. A v advente my tam máme dosť práce. Máme takú pečiacu pekáreň s anielom a s Mikulášom. Takže chodíme a s tou sme prišli teraz aj na Slovensko s tou našou pekárničkou cestovnou. Aké sú zvyky a tradície v Nemecku počas vianočných sviatkov? Hlavne teda to súvisí s tým adventom. Pečú koláčiky, také drobné pečivo. Volajú to Plätzchen.
A stretávajú sa, chodia ako tuto, že na vínko, na trhoch vianočných. No a na Vianoce, podľa toho kde, my sme teda v Bavorsku, a tam je to tiež stretnúť sa s rodinou, dať si rybičku, ísť na polnočné. Tam je to dosť podobné ako u nás. Len hovoria po nemecky a ja to rada poviem po slovensky. A ešte by som chcel doplniť, že vlastne tie príbehy alebo to jedlo je skoro podobné, ale v podstate to bohaté... Nie je to náš kapor. Nie je to náš kapor a šalát a napríklad oni vôbec nepoznajú kapustnicu. Čiže vlastne my, keď sme napríklad urobili pre známych, keď sme raz boli na Vianoce v Mníchove a sme urobili kapustnicu, všetci... Jedlo chudobných je to tam. Hej, že jedlo chudobných, takže boli prekvapení. Ale chutilo im to. A napríklad niektorí jedia iné ryby a dokonca si dávajú aj kačku, čo u nás je zvyk druhý, tretí vianočný deň, ale viac, čo sa ľudia stretávajú aj pracovne, aj tak po práci, tak chodia na vianočné trhy. To je veľmi zaužívané v Bavorsku určite, že vždy, tak poďme, ideme si dať varené víno na vianočné trhy. Tu tie vianočné trhy začali len posledné roky, ale nie sú také, ale tam vyslovene si robí firma, si povie, OK, ideme na vianočné trhy Weihnachts marky a tam toto je, ten advent u nich dlho trvá a potom sú už Každý asi... sa chce stretnúť s každým. Ale nie je to rodinné na Vianoce. Na Vianoce je rodinné, ale ten predadventné je priateľské. Ja žijem s mojou rodinou v Austrálii na Sunshine Coaste a dneska trávime teraz Vianoce na Slovensku a bežne ich trávime v Austrálii u nás na pláži. Aké tam máte zvyky a tradície počas Vianoc? Veľmi podobné ako na Slovensku. Viac menej robíme si vyprážanú rybu, majonézový šalát a 24. máme večeru. A jediný rozdiel je, že dáčeky sa otvárajú 25. ráno. Čiže deti sa musia vyspať a počkať do rána. Ich tradície sú trošku iné. Oni preferujú morské plory, hlavne krevety, ktoré sú len surové a oni ich vlastne len uvaria veľmi rýchlo a zoberú si ich na pláž a väčšinou trávia teda Vianoce s rodinou na pláži. Čo by ste vy chceli svojim vianočným pozdravom odkázať ľuďom? Určite veľa lásky, veľa porozumenia, a aby sa ľudia spojili a aby si našli k sebe cestu, lebo ako to sledujeme z Austrálie, momentálne je veľa rozbrojov medzi rodinami, medzi ľuďmi a každý má svoj názor. A určite by som rád zaželal, tak ako v Austrálii, aby ľudia proste našli k sebe cestu a boli priateľskí a rozumeli si jeden s druhým.